Keď som bol decko, mal som to šťastie v nešťastie, že som videl Vreskot. Film, kde týpek zavolá na pevnú linku do domu, tvrdí, že ťa vidí a keď si myslíš, že ťa nevidí, tak ti dojde do baráku a dobodá ťa jak psa. A ja som dieťa 90-tych rokov a mali sme stále doma pevnú linku a väčšinou si ani nevidel, kto ti volá, kým si nezdvihol ten telefón. Pamätám si, že sme chodili nakupovať vždycky potraviny do jedného obchodu a tam vždy mali sekciu s kostýmami pre decka na Halloween a jedno z týchto kostýmov bol práve Ghostface, čo je zabijak práve z Vreskotov. Vždy, keď som videl túto masku, ma zmrazilo v chrbte, nemohol som sa chvíľku hýbať a iba som na to s úžasom kúkal, bál som sa jak pes. Ale niekde divne vzadu v hlave som proste vedel, že sa na tú masku kúkam rád, tak zvláštne divne rád. Nedávno ma celé toto napadlo a začal som si pokladať otázku, že prečo sa my vlastne radi bojíme. Tak som začal o tom trošku pátrať. Kým si to ale vysvetlíme, čekujte sa, čo má Mad Monk za halloweenskú limitku, kámo. Fosforujúce obaly, halloweenský special, aj s týmto svetielkom, aj s touto nášivkou. madmonk.gg/duklok a samozrejme alečao.com pre novú kolekciu a my ideme na to, dámy a páni. Prečo sa radi bojíme je zrovna otázka, ktorú si položil doktor Matthias Klassen, ktorý je zároveň riaditeľom Recreation Fear Labu, čo v preklade je laboratórium rekreačného strachu. To znie strašne vymyslené. On povedal a citujem: "Baviť sa strachom je extrémne dôležitý nástroj k učeniu. Naučíme sa niečo o nebezpečí, naučíme sa niečo o našej reakcii na nebezpečenstvo, aký je pocit sa báť a koľko strachu vydržíme." Už len s týmto výrokom sa stotožňujem, lebo naozaj zoberte si každý z vás do kúka nejaký horor film alebo hororovú hru hrá. Veľakrát premýšľaš, čo by si ty v tej situácii, v ktorej je tá postava, za ktorú hráš alebo ju pozeráš, robil. Práve tunak doktor Klassen robil výskum, kde sa spýtal 1000 Američanov, či majú radi horor, kde práve okolo 55% povedalo, že áno. No ale tí, čo povedali nie, tak napriek tomu boli fanúšici napríklad true crimeu, rôznych románov, kde bolo násilie a vraždy, alebo práve dokumenty o predátoroch. Nejaká určitá fascinácia strachom sa týka aj ľudí, čo zrovna nemajú úplne najradšej horory, ale napriek tomu sa vzdelávajú a vystavujú práve určitému nebezpečenstvu alebo minimálne chcú pochopiť určité nebezpečenstvo. Keď si zoberieš, tak aj malé decko má občas rado, vieš, túto srandu. Chápeš, čo na ňom takto vybafneš raz za čas. Takže okej, nie zrovna každý je fanúšik hororov, ale stále ten strach vyhľadáva a prečo? Tak poďme na to. Podľa doktora Klassena sa delíme na tri kategórie. Prvá kategória sú závislaci na adrenalíne, to všetci chápame. Druhá kategória sú tzv. White knuckles. To sú vo veľmi zjednodušenom preklade ľudia, ktorí sa radi prederú stresovou situáciou, aby dosiahli svoj výsledok. Jednoducho radi vyhľadávajú nekomfort k tomu, aby dostali to, čo chcú. A potom sú tu tzv. Dark copers, čo veľmi je zjednodušene sú ľudia, ktorí radi vyhľadávajú horor za tým, aby nejakým spôsobom nemysleli na to zlé, čo sa deje v ich živote. Pri hraní hororovej hry alebo pozeraní hororového filmu sa nám do tela uvoľňuje adrenalín, noradrenalín a kortizol, ktoré nás pripravujú na fyzickú aktivitu, a to napriek tomu, že vieme, že napríklad sedíme v kine alebo v obývačke, kde nám nejak extra fyzicky nič nehrozí, ale jednoducho ten mozog to aj tak pre istotu urobí. What's up, baby? Take me out to dinner. Ak ešte tu nemáš odber, hrávam tam aj hororovky. Dávaj head. Ďalej tu figuruje amygdala, čo je časť mozgu, ktorá figuruje hlavne pri spracovávaní emócií. Ďalej prefrontálna kôra mozgu, ktorá je zodpovedná za plánovanie, rozhodovanie, strategizovanie, všetko toto s týmto spojené. A dúfam, že teraz to hovorím správne. Inzulárny lalôčik, čo je časť mozgu, ktorá je zodpovedná za kognitívne funkcie, motorickú kontrolu a sebauvedomenie. Toto je veľmi zjednodušené, nie som žiadny tunak vedec. Toto som dočítal, toto vám hovorím. Ak by ste toto všetko dali dohromady, tak toto je veľmi podobné k tomu, ako by ste sa správali v reálnom nebezpečenstve a nemyslím si, že by ste to vnímali 4 krát pozitívne, ale keďže podvedome si uvedomujeme, že to je všetko fake a tým pádom sa nám nemôže nič stať, tak to pôsobí na ten ľudský organizmus veľmi zvláštne príjemne. Teda minimálne pre adrenalin junkies, ktorí z toho fakt majú taký ten hype z akcie, aj keď im v skutočnosti žiadne nebezpečenstvo nehrozí. V prípade tých white knucklers ide skôr o to, že oni sa vcíčujú do tej situácie, čo by v nej oni robili, alebo niekedy v tých situáciách hľadajú niečo humorné, ale ich najväčší taký ten high, čo z toho dostanú, je až po samotnom horore, kedy oni sa buď niečo z toho naučili, alebo si povedia, že prekonali svoj strach. Jednoducho niečo dokázali tým, že prežili ten horor. No a v prípade tých Dark Copers ide o to, že naozaj unikali pred svojou nejakou temnou realitou, či už pred nejakým stresom, alebo nejakou veľmi zlou situáciou, ktorú v realite zažívajú, tak hľadajú určitú formu úniku v hororoch. Ešte som sa dodatočne dočítal,
že hlavne pri mužoch, ale je to aj u niektorých žien, že by sa malo jednať o kontrolu inštinktov prežitia. V našej genetike je stále zakódované to, že sme boli stále ľudia v jaskyni, ktorí dennodenne bojovali o prežitie, a práve to isté, čo zažívame pri hororových filmoch, hrách, knihách a hocičom ďalšom, je presne ten pocit, čo zažívali naši predkovia v jaskyniach, keď sa skovávali pred predátormi, báli sa rôznych chorób, ktorým vtedy absolútne nerozumeli, a samozrejme tam hral rolu aj strach jeden od druhého. To mi prišlo asi najzaujímavejšie, že v podstate máme stále nejak niekde vzadu v hlave kontrolku, že hej bratu, skontroluj si, či by si ešte bol schopný prežiť, prosím ťa. A podvedome prvé, čo ti napadne a najjednoduchšie, čo môžeš urobiť, je ísť si niečo pustiť, čo ti ten pocit vyvolá. Jednoducho je to tak, je také škrabanie niekde vzadu v hlave, že hej bratu, skontroluj to. Takže dôvod, prečo som sa ja v kuse kúkal na Ghostface masku, aj keď som sa jej extrémne bál, bol jasný. Mal som z toho brutálny adrenalín, ktorý som si podvedome nejako užíval, možno fakt som to o tom nevedel, ale vyhľadával som ho. Plus som si bol aj vedomý, že samotná maska, keď ju nikto na sebe nemá, tak mi nejak extra neublíži, a preto som v úvodzovkách pušoval tú hranicu, pokiaľ až zvládnem k nej ísť. A tým pádom som mal ten pocit toho, že niečo dokazujem a prekonávam svoj strach, takže aj z toho som mal radosť. No a z podobného dôvodu dneska najviac obľúbujem VR-kové hororovky, pretože tým, že ste priamo v tom priestore a je to všetko okolo vás, tak ten mozog je 200-krát viacej obľúbnutý, že sa to reálne deje, čiže ten adrenalín a všetko k nemu podobné zažívate 600 000-krát viacej. A zároveň si uvedomujete, že fyzicky vám nič nehrozí, ale napriek tomu musíte vy sa otáčať, riešiť veci, strieľať a tak ďalej. Že jednoducho je to ten podobný zážitok ako z hororového filmu, ale 600-krát väčší. No a tak to choď. Ty k***! To p***i! No a samozrejme ten dobrý pocit zadozučinenia, že som prekonal ten samotný horor a vlastný strach, je v podstate ultimátna zážitková droga. Minimálne aspoň pre mňa teda. Takže konkrétnu odpoveď na otázku, prečo sa radi bojíme, máme asi každý malilinko inú. Pre toto všetko sa nám páčia iné horory, iné formy hororu a iné veci v nás vyvolajú príjemný strach. Týmto videom by som vám chcel poprieť krásny Halloween, bežte si na madmonk.gg/duklog objednať svoj champion alebo Madmonk alebo Greensy. Nová kolekcia merchu v popise a dajte odber.